Začnite vyčistením trávnika od odpadkov, konárov a listov, ktoré nafúkal zimný vietor. Použite pružné hrable na odstránenie menších nečistôt a identifikujte problematické miesta. Koste trávnik, keď začne aktívne rásť, nie hneď po prvých slnečných lúčoch. Nastavte kosačku na vyššiu úroveň, aby sa koreňový systém upevnil a nikdy nekoste viac ako tretinu výšky trávy. Na jar použite hnojivo s dusíkom, železom a horčíkom. Ak sa objavia hnedé škvrny z nadmerného množstva dusíkatých hnojív, postriekajte trávnik prípravkom s azoxystrobínom. Vertikulácia je vhodná, ak sa na povrchu trávnika nachádza PLST hrubšia ako 2 cm. Vertikulačné hrable pomôžu vyčistiť trávnik a zabezpečia lepší prístup živín. Na jar dosievajte trávnik, aby ste predišli jeho rednutiu, najmä na holých miestach a tam, kde je trávnik zrednutý. Dosievanie je vhodnejšie v neskorú jar pred príchodom horúčav. Zväčša nie je potrebné trávnik na jar zavlažovať, pretože spodná časť pôdy je dostatočne zásobená vodou. Zalievanie je nutné len pri mimoriadne horúcej jari. Ak je trávnik po zime v zlom stave, možno bude potrebné zaviesť nové osivo do celého trávnika, proces známy ako rekultivácia. Pri čistení trávnika dôkladne prejdite jeho celý povrch, čo vám umožní lepšie identifikovať oblasti, ktoré potrebujú zvláštnu pozornosť. Aj keď trávnik môže po vertikulácii vyzerať zle, postupné oživenie a správna starostlivosť zabezpečia, že sa trávnik odvďačí zdravým a zeleným vzhľadom.